Nachádzame sa v lokalite Liptov, konkrétne sme v Liptovskej Ajne, toto je Vojto v podstate a sme v jeho novej investičnej nehnuteľnosti. Ty si na začiatok potreboval sa zviditeľniť logicky. Ty sa hneď v podstate na začiatku pýtal o tom, ako začať, s čím začať a tak ďalej. Hneď si pristúpil k balíku. To znamená, že hneď na začiatku si nakúpil fotky, videá, dron a jednoducho zrobili sme ti celý virtuálny mix aj s virtuálnou prehliadkou. Skús povedať tvoju reakciu na tú investíciu. Ako to hodnotíš? Jasne, takže čo sa týka tej investície, som spokojný a môžem povedať, že ten balík sa mi vrátil za 2 noci. Čiže tu je spokojnosť a najlepšie to je brať ako komplet celý balíček a nevyskladávať to po nejakých častiach, lebo klientov mňa alebo aj ďalších ľudí by to mohlo výjsť viacej. Čiže ako sa hovorí, lepšie to zobrať v celku a mať to pokope. Ako to najviac používaš, čo sa týka toho zdieľania? Jasne, tak čo sa týka toho zdieľania, tak ty si spomínal, že išlo to cez SMS-ky, kde sa zdieľal ten link, po prípade nejaké chaty už v rámci, či je to Facebook, Instagram a podobné sociálne siete, a takisto potom aj prelinky cez Google mapy, kde veľa ľudí to preklikáva a štandardne to vie potom posúvať aj ďalej. Ty si aj pri tých Google mapách na začiatku bol prekvapený, že jednoducho ja som ti povedal, že u nás je to štandard, že to, čo sa naskenuje, sa automaticky aj zapína v Google mapách. V rámci toho, čo Google mapy poskytujú, ja môžem povedať maximálnu spokojnosť, lebo človek, keď si vyhľadá Liptov a má vybranú nejakú lokalitu, hej, tu sme v okolí Čereňovskej skaly, Kvačianska dolina, čiže človek, ktorý to vyhľadáva, klikne si na ten link a poviem, že moja nehnuteľnosť, respektíve chata, ktorá tu je, tak im vyskočí vo vyhľadávaní a mňa to milo prekvapilo, že veľmi dobre to funguje. Takže máš dopity v podstate aj zo samotného Google. Áno. Veľa ľudí si pozerá aj tie lokality a na základe toho, kde akú lokalitu hľadá. A keď hľadá ten Liptov, tak pomerne dosť často im ukáže aj moju nehnuteľnosť, s čím som ja veľmi spokojný. My sme sa pri realizácii v podstate virtuálnej prehliadky snažili to obsahové menu čo v najväčšej miere naplniť z pohľade tej informačnej stránky. To znamená, že dali sme tam lokalitu, dali sme tam priestor, dali sme tam služby, hej, alebo výrivka a tak ďalej. Tiež tipy na výlet a tieto veci. Pomohlo to? Znížila? Alebo ako to ovplyvnilo tú komunikáciu s hostiami, čo sa týka ty a hosti? Toto je tiež dobrá otázka. Za mňa môžem povedať, že znížilo mi to dopyt od ľudí, lebo ako sme sa na začiatku bavili, chcel som sa vyhnúť tomu, že každému klientovi vysvetľovať, či to tam je, či nie, hej, či je tu sprcha, či je tu váňa, hej, alebo aká je výrivka, čo sa týka vybavenia kuchyne. Čiže v rámci toho môžem povedať, že človek, čo chce, on si pozrie, lebo každý typ človeka je iný a vyžaduje si niečo iné, hej. Niekto má rád vaňu, niekto má rád sprchu. Ja tým pádom môžem za mňa povedať, že mne to veľmi pomohlo, hej, že tí ľudia konkrétnu vec, ktorú chcú vidieť, si pozrú a vidia ju v tej virtuálnej prehliadke. Čiže za mňa určite ušetrený čas a ušetrené duplicitné hovorenie klientom, či je to tu, či sa tu nachádza, hej. Čiže za mňa môžem povedať, že super. Super, ďakujem za tvoje reakcie. Ďakujem aj ja.